Začína náš tripík, smer Jasná, Combat Challenge. Už hneď to vyzerá úplne záživne, Bratislava. Len vchádzam na obchvat, už tu trčím asi dobrých 10-15 minút a vidím, že dneska bude naozaj dlhá cesta do Jasnej. Piatok po obede, no, klasika. Všimajte, aké mám super šlapky na cestu. Zadili sme na takú dlhšiu zápchu a chcel by som len ukázať, že akú úžasnú záchranárskú uličku vedia spontánne ľudia na Slovensku vytvárať počas týchto zápch na diaľnici. Absolútna radosť byť vodičom vozidla s právom prednostnej jazdy, ktorý sa potrebuje čo najrýchlejšie dostať už z nejakého dôvodu akokoľvek na nejaké miesto cez túto zápchu. No už by sme mali byť niekde tu, tak to za tými to vyzerá úplne inak. Jaj, kámo, ale berem si celý fúrik domov, jak je, pozri. Pozri na to. Kámo, poviem ti len jednu vec, dám ti taký tip, že keď to fakt sa chceš umiestniť top trojke, buď čo najrýchlejší a traf všetko. To je celé, čo ti môžem povedať. Čo teda? Jak za zostrelenie auta riešiš 3 ciele pred autom. Čiže tých 9, čo si páskuješ. Máš kamaráta, potrebuješ ho odniesť na nosítka, tak to pekne dookola položíš. Ideš do bielej. Dobre, rozumieš situácii? Snáď áno. Si pripravený? Stand by. Nerobil som s tou brokovnicou nikdy v živote, priznám sa. Dobre, ak si skončí, zaisti. Môžem nabíjať, áno? Stageov odstrieľaných, zajtra nás čaká ďalších 5, má pršať, tak som vedavý, že čo to bude. Je to úplne iná súťaž než tie, ktoré som doteraz absolvoval a musím povedať, že je to fakt super. Určite to odporúčam aj do budúceho roka sem prísť, zaregistrovať sa, lebo nemusíš byť najlepší strelec, ani najlepší bežec, ani spierač, aj tak má šancu vyhrať, lebo veľakrát tu práve vyhrá tá taktika na tejto súťaži, alebo postreh a tak. Vidíme sa zajtra. Dobre. Áno, vstupuješ do oného. Dávaj. Obuješ to? Ten jeden je ono. On má tiež zbraň, že? Áno. Do píči. Miško, potom ťa chceme poprosiť večer na vyhodnotení. No. Bude ešte vyhodnotenie stageov, tak treba, že Braňo a Mišo, hej? Áno. David. Ale áno, je. Akože na prístupe. Dobre. Safe. Na prístupe, že vy. Aj na vstupe. Takže na zvukový signál pôjdeš, dobre? Shooter, are you ready?